Ahoj Počkaj. ľudia, vítam vás u 4. epizódy z Terraria. Zdravím vás Vicky spolu s Colisom, ktorý sa ešte nepripojil, ale mohol by. No, hneď som tam. A čaute. Čaute no. Si zabudol, prečo som to si zabudol? Ale nezabudli zombici na mňa útočiť, mám pocit. No. Nezabudli, čo si urobili im kamarátom. A máte špiny. No, že by sme si mohli spraviť tie postele, nech si tam nastavíme. Sed, home. Chod do elity, hajzik, jumpersy. Collins, pomoc. Ko? Že 24 damage. Hej, počúvaj, poďme ku červeným. No. Boli sme u zelených, u žltých a teraz poďme ku červeným. Ježiš. To čo som prdol? Čo? Jemenko, však ja som tak vyskočil a úplne taký prach, jaký som si... No vidíš to. A zase! Čo? Dvojskoky robím. Čo? Kúkaj. Že... To ja? A jak Ty, chcem? Aha, ty máš tie nohy. no, Či bodky, či čo sú to. to nie sú bodky, to je nejaké srdce, žbánie, alebo čo to je. Jej. Viem. No. Tak, minule sme skončili. Tu čo je v tejto epizóde? Tam sú keše? Áno, Tak počkaj, ja tam musím dať keše. počkaj. No. Koľko ich mám? 4 strieborné. Už my máme už 2 zlaté. Však nechajme. Hej, počúvaj, nemáme klej. Clay. Tak to teda nemám. Ježiš, keď začne svítať, kedy začne svítať, kde je slnko? Koľko je hodín? 4:32 už by mal svítať začať. No počkaj, 16:52. Ale... Sranda, 4:32, 16:52. Je Zajdo, poď sem, Zajko! Rýchlo, poď sa skovať. To je debil, ešte skočí dole. Sa mu nejako nepáči. Padaj, než ťa bodnem. Bodnem ťa. 3, 2 a 1, sunula máš malu. Hlava do domu vletela. Že mňam večera. No, mňa večer. Počkaj, poď so mnou, ideme natešiť klej. Kúkaj. Kúkaj, mám bumerang. Uááá. Prečo ty si spadol do... Sakra. Aha, pak... On išiel do domu. No a čo? No. Stavil som sa. Hop. Ale toto sa mi páči. Takéto dole skoky. Pak... No to je fakt, aký som normálne, že... Ušajal. No. Ušlo mu. Počkaj, mám nápad, ako to spravíme. Nie, tu je klej, neťaž. Udí. Tak. Aký hak. No dobre, tak to som moc nedomyslel. Chod zobrať do domu bomby. Zabral som iba jednu. Dáme rýchlo. Potom tam hoď bombu, iba ja idem pozerať sa niekde ďalej, hej. Idem hľadať džunglu. To je debilný slime, Berem ktorý dole istotu spadol. dve. No. A to nie je ešte džungla. Ešte zelené tyčky sa mi páčia, akože môžu aj v... Hento, vieš, vo vode svietiť. Železo. No. Aj kúpek som našiel, paráda. Spravíme by si potom kúpek brnenie, hej? Mne sa to tiež trošku ďaleko od nás. Odo mňa teda. Však ja ťažím ten klej. Aha. Bombami. Iba to trošku, že?
Je ďalšie kúpeľ. Hej, počúvaj kúpeľ, aj keď sa nám nebude hodiť berho, bude sa nám hodiť na prosté veci. Branka. Na balíka presne. Však ja všetky rudy berám. Ha, Ti som ty dovolil si tu vynechal čestku Kde? tu v zemi. A Cooper. A šurikény. Je, koľko kleju, poď sem! Poď sem! Poď sem, rýchlo! Počkaj, ja kažím Cooper. Koľko kleju tu je? Ja si prvo vyťažím kúpeľ. Ďalší Už sa klej. Koľko spocen, koľko kleju. Čo si mali? žitím. Už sa žítiš? Mhm. Máš bomby? Nie, Tak ho domu ešte. zabijem ťa. Alebo nemusíš. No ty kým by si sem prišiel s tými bombami, ja už by som to vyťažil. Keby som mal to rýchle... Ty kokos. A toľko to železa tu nechaj, dobre? Tak ja Ty som si ako išiel. išiel? Ja neviem, ja som išiel nejakými tunelmi. No. Však vidím tento tunel tu. A Možno tu je železo. Tak možno som si nevšimol, bože no. Si starší, mal by si mať lepší zrak. Mhm. No tu je kleju, koľko veľa. Mhm. Tu kokos je ináč veľa, koko. Už sa žitím, kde si? Tu Aha, už dole ťa iba počujem. skoč, kokos. Počujem ťa už majniť. No ty vole. Že? A tu je ten maličký Ja slime. viem, ja som ho všimol, ja som ho chcel nechať nakoniec. Trošku som ho vystrelil ku tebe. Všimol som si. Čo keby si radšej začal túto k tomuto venovať? Ten slime je lepší. Aj železo, aha, lol. Klej a železo. Poď sem, ty slime. Ty neublížim. Počuj, to by sme si to mohli nejako označiť, ako že tu je ten klej. Ten normálne, že klej baňa. Už možno 24. Fúrik, ale tento slime nemusí ma. Iggy. Už som ho zabil. Čo keby si išiel za mnou a radšej. No už idem. Ja tu ten klej aj vyťažím, dokým tu sem dojde. Prepadli ma tu slimeoviara, tak idem za tebou. Ty kokos, ja už fakt nemôžem, to sa už nedá, veď tu ešte pokračuje. Pre boha. Majíme. A môžeš pokračovať. Ďakujem pekne. Nemáš zaď, ja som tu bol do čilku. Ja pôjdem domov a zoberiem bombičky. No. Ideme na plán B. No ty vole. Toho tu teda je. Že Zakiaľ ináč ty prídeš, tak ja to aj vyťažím. Nevadí. Ešte tu je dosť kleju, ešte na druhej strane, takže... Kokos, aj tu je klej! Ešte tu hore je klej, lol. No budeme mať čo robiť, tu poviem. A tu bude ale nudná táto epizóda, keď len klej budeme ťažiť. Tak pôjdeme do bane, chcel už naň. Ja už mám toho kleju... Kde je? Toto? Ja mám 80. Ja ho mám 118. Však vieme, kde je tá klej baňa, takže... Aj tu je kokos, koľko kleju, lol. Aj tu je kokos. Však všade tu je klej. Ajajajajaj, to som sa od toho, tohoto som sa bál. Že ak to neprežijem, odkáž mojej mame, že som ju mal rád. Aj keď som mu nemal. No, to by som mal povedať skôr ešte o niekom inom. Ale mamu mal rád. No, bola vždycky to dobré. Kto nie? Asi nejak tak. No, síce mám. Poznám takých debilkošov, ktorí majú radšej svojho psa ako mamu. Aj ja poznám. A ja ich radšej nebudem menovať.
ešte by sa urazil. Anonymní. Čože? Zostanú anonymní. Oh. No, skoč, výborne, ja už som v dome. A ja nemám drevo, asi by sme mali zase trošku aj... A ja mám drevo Koľko? dosť málo. Dosť málo. 40, nejakých 8. Ja mám 9. A ja by som teraz hľadal, aha, tu sú. Tak. Tak. Počkaj, daj mi hlinu. Hlinu tu. Tak. Aby sme nemuseli tristokrát padať do tej vody. Tak, a môžeme si posadiť aj rovno stromy. Prečo to nejde? Ale ešte furt som neprišiel, na čo sú tie darčeky. Ani ja ináč. Trošku nám tu posadím stromčeky. A keď niekto zo sledujúcich vie, na čo slúžia tie darčeky, tak napíšte do komentárov, sa potešíme. Áno, ak teda viete fakt, že na čo slúžia, tak mi nám to napíšte. Ja dám, sa mi dá, že som dal do prvého videa, som dal môj Skype. Ak nie, tak to dám aj sem, to je jedno, veď. A daj do... Ja už idem do domu. Čau. No nič, ja spravím. Stoličky. Ježiš, tých vecí tu mám, ale... No, hore. Pofrm. Stop. Tak. Spravím toho, tých vážičiek, čo to je to najviac. Môžem mať pokoj. Máme ich 36. Povedal by som, že to celé dobré, nie? Prečo som to zase otočil sem? Čo ja mám smol? No. Tak. Stačia im dve. Teraz by sa mala nasťahovať sestrička, nie? No asi áno. No, tak mali by sme tu ináč prvo robiť poriadok. Ja mám pri sebe jednu zlatú cestu, tak ju položím. Tak. Mám pri sebe železo, gel. Budeme si bielovať vlasy. Koľko kúpelu. Zase sa začína smievať, už ma to štve. No. Takže. Dám do časti s tými peniažmi. No. Jaj, to je kúper, ale ježiš. To je Jožko. No dobre, tak ja premením teda iron a kúpeľ. Premením hneď na... Vieš na čo? To je trošku... Vyššie. No, tak. Udí, neviem, to je čestá ja, veď som v nej, ja debilko. Tak. Všetko? No, dobre, tak táto epizóda by sa už mohla aj ukončiť. Ty si to spravil, No, takže ja sa s vami lúčim. Na dnešný deň už tých epizód bolo docela dosť. Takže dneska už skončíme, takže ja sa s vami lúčim, uvidíme sa zajtra u ďalších epizód. A hádam sa vám tieto 4 epizódy ľúbili, ak sa vám ľúbili, tak dajte like, ak nie dajte dislike, napíšte prečo sa vám neľúbili, ja sa v tom pokúsim zlepšiť a tak ďalej.
Ak som sa vám ľúbil ja ako let's player, tak dajte odbery, ak ich nemáte. A to bude hádam aj všetko. Tak. A nezabudnite nám napísať do komentára, na čo slúži ten darček. Lebo ak neslúžia na nič, tak my ich povyhádzujeme. A mne sa zdá, že keď bude ako štedrý ako večer, tak podľa mňa vtedy budú sa dať ako použiť. A čo ja viem, dostaneš, neviem, nejaké hentie. No, takže neviem, po koľkýkrát sa s vami už ľúčim, takže čau, čau. A ľúčim sa aj s vami, čaute.